Dobrý. Témou 6. prednášky z fyziky 3 budú sférické alebo priestorové 3D vlny. Prečo sa musíme utiesť k 3D vlnám je následovná skutočnosť, ktorá vám je pravdepodobne úplne jasná. Keď sme študovali rovinné vlny, tak sme si povedali o rovinnej vlne, že tá rovinná vlna, tak ako postupuje, nestráca intenzitu, nestráca veľkosť, nestráca energiu. To znamená, že je to istým spôsobom v poriadku, ak tá rovinná vlna pokračuje jedným jediným smerom, nerozchádza sa, nešíri sa viacerým smerom, len v jednom smere, tak je celkom logické, že energiu nestráca. Ibaže väčšina vln, s ktorými sa stretávame v živote alebo v reálnom svete, túto vlastnosť nemajú. Ako som už asi spomínal, vlastnosti rovinných vln majú v podstate len laserové zväzky a prakticky nič iné. Keď sa pozriete na jednoduchú vlnu, povedzme po hodení kameňa do vody, tak keď máme hladinu a ten kameň proste dopadne na nejaké miesto, tak na začiatku je tá vlna relatívne veľká. Ale ako sa tá vlna vzdialuje v istom čase, tak stráca veľkosť. Áno. Tá vlna sa samozrejme po črknutí opakuje, ale stráca veľkosť. Takže čím je tá vlna ďalej, tak tým je vlna menšia. A túto skutočnosť rovinná vlna neodráža, pretože ani nemusí, ale väčšina reálnych vln, s ktorými ako pracujeme v priemyselnej praxi, túto vlastnosť nemá. Takže musíme študovať, ako sa správajú v 3D priestore. Na to, aby sme mohli študovať sférické vlny alebo vlny v 3D priestore, je oveľa vhodnejšie nepoužívať súradnice XYZ, ako sme to robili doteraz, aj keď XYZ súradnice sú veľmi názorné a veľmi ľahké na použitie, nie sú vôbec vhodné na sférické vlny. Vlnová rovnica má samozrejme stále tvar Laplaceov operátor na nejakú funkciu minus 1 lomeno v fázová na druhá derivácia z funkcie podľa času rovná sa a buď 0, alebo ako neskôr dneska ukážeme zdrojom. Ale táto štruktúra ostáva zachovaná, pričom tá funkcia môže byť skalárna, môže byť vektorová, v skutočnosti môže byť aj tenzorová. Keby sme chceli študovať gravitačné vlny, tak tá vlnová rovnica by vyzerala v skutočnosti rovnako, len miesto funkcie, ako je tam momentálne nakreslená alebo napísaná skalárna funkcia, by to bola tenzorová funkcia v skutočnosti. Dobre, takže to, čo nás dneska zaujíma ako prvá vec, je, ako prepísať tento operátor, tento Laplaceov operátor, ktorý v XY-ovom priestore vyzerá ako parciálna derivácia podľa x druhá plus parciálna derivácia podľa y druhá plus parciálna derivácia podľa z druhá, čo je teda Laplaceov operátor. Ako tento operátor vyzerá v sférických súradniciach? Sférické vlny priamo nabádajú k tomu, aby sme si uvedomili, že asi bude vhodné pracovať v sférických súradniciach. A sférické súradnice miesto súradnic XYZ používajú súradnice R, θ a φ. Samozrejme, stále to musí byť trojica súradnic, pretože keď si vyberiem nejakú polohu v priestore, povedzme XYZ, nejaký bod tu, ktorý má súradnicu X, súradnicu Y a súradnicu Z, teda táto súradnica je súradnica X tohoto bodu, táto súradnica je súradnica Y tohoto bodu a táto súradnica je YZ tohoto bodu. Samozrejme, polohu tohoto bodu môžem udať absolútnou vzdialenosťou od počiatku, to je súradnica R. Môžeme povedať, ako sa odkláňa táto spojnica od osy Z, to je súradnica θ. A ako je v XY rovine posunutá, to je súradnica φ. Takže tak ako máme trojicu hodnot XYZ na to, aby sme zadali polohu bodu v priestore, tak takisto môžeme použiť R, θ, φ na zadanie polohy bodu v priestore. Otázka znie, ako napísať tento Laplaceov operátor práve v súradnici R, θ, φ. Vo všeobecnosti na to existuje veľmi presný návod, matematici by vám o tom mohli povedať oveľa viac. Používajú sa na to Lameho koeficienty, ktoré sa na tento prepočet používajú.
Avšak nás v skutočnosti nebude zaujímať, ako vlna závisí od theta a phi. Jednoducho v najjednoduchšej predstave si musíme povedať, že tá vlna nech sa šíri úplne všetkými smermi. To znamená, že v smere aj theta, aj phi nás to vôbec nezaujíma, to bude izotropná vlna, ale celkom určite nás zaujíma, ako sa to mení so vzdialenosťou r. Takže musíme si na to nájsť minimálne tú časť Laplaceovho operátora, ktorá súvisí s vzdialenosťou od počiatku súradnice. Na to existuje nie celkom jednoduchý, ale ako rozumný postup, ktorý vyzerá zhruba následovne. Prosím vás, toto má málo čo spoločné s fyzikou, je to skôr matematika, ale musíme to vedieť, aby sme tomu rozumeli. Takže v našom Laplaceovom operátore máme v konečnom dôsledku druhú deriváciu, zmazal som to podľa x-u, druhú deriváciu podľa y a druhú deriváciu podľa z, ak by sme to mali v karteských súradniciach. Takže, ak máme druhú deriváciu, tak najprv musíme nájsť prvé derivácie. Skúšajme, čomu by sa rovnala derivácia nejakej funkcie podľa x. Takže teraz tá funkcia nie je v skutočnosti funkciou x, ale sú v skutočnosti funkciou r. Takúto deriváciu môžem napísať ako zloženú deriváciu a povedať, že to je derivácia funkcie f podľa r. A tu nám napísať, že to je derivácia r podľa x. A kým toto bude práve tá časť, no, v podstate teraz nabla operátora, pretože to je len prvá derivácia, túto zložku musíme vyrátať. Pre nás nie je ničím zložitým povedať, že ak bod je určený polohou x, y, z, tak r nie je nič iné ako r rovná sa x na druhu plus y na druhu plus z na druhu to celé na jednu polovicu, čo nie je nič iné ako priestorová Pythagorová veta. A teraz z tejto definície alebo z tejto priestorovej Pythagorovej vety môžeme relatívne ľahko vyrátať dr podľa dx, dr podľa dy a dr podľa dz, pretože všetky tieto derivácie tam v skutočnosti byť môžu. Takže prvá derivácia dr podľa dy, derivujeme to podľa x, je to na niečo na jednu polovicu, takže 1 polovica krát x na druhu plus y na druhu plus z na druhu to celé na minus 1 polovicu. Pretože derivácia 1 polovica minus 1, ostane to na minus 1 polovica, ale pretože môžeme pokračovať s deriváciou ďalej, takže ešte 2 krát x, pretože musíme derivovať aj vnútornú. Najprv sme derivovali vonkajšiu funkciu, potom vnútornú. Táto je úplne analogická, nejdem to rozpísovať, najprv si toto napíšme. Takže táto derivácia je vlastne x lomeno r, keby som to napísal, pretože toto na minus 1 polovicu prejde do menovateľa a v jednej polovici je to r. Úplne analogicky je toto y lomeno r a toto je z lomeno r. Takže prvú deriváciu vieme vyrátať veľmi rýchlo a v podstate bezbolestne, bez nejakých vážnejších problémov. Otázka znie teraz, ako rátať druhú deriváciu. Druhá derivácia podľa x, ktorá sa tu vyskytuje, je niečo ako derivuj podľa x prvú deriváciu. To znamená, že derivuj podľa x niečo ako takéto. Lenže túto prvú deriváciu my sme už tu vyrátali. Naznačili a túto prvú deriváciu sme rátali takýmto spôsobom, že to je derivuj podľa x a tu nám ostáva derivuj f podľa r, to je to, čo hľadáme, a dr podľa dx sme vyrátali, takže to je derivuj podľa x, df podľa dr, to bude o chvíľu ďalšia derivácia, krát to, čo sme tu vyrátali, x lomeno r. V skutočnosti asi bude to vhodnejšie napísať opačne, pretože aby sme to nepoprietli. Takže si tu napíšme vhodnejšie v takomto tvare, že budeme derivovať podľa x niečo, čo je x lomeno r krát derivuj f podľa dr. Takže teraz
musíme aplikovať túto deriváciu jednak na toto x, jednak na toto r, lebo to r je v skutočnosti funkciou x, a potom to ešte musíme aplikovať na tento člen. Dobre? Na tento člen. Takže táto derivácia bude v skutočnosti vyzerať takto. Najprv derivujeme x, to je nič iné ako 1 lomeno r, derivácia f podľa dr. Teraz toto x derivujeme r-kom, lenže r je niečo na minus 1 polovicu. Treba si uvedomiť, že 1 lomeno r je v podstate x na druhu plus y na druhu plus z na druhu, to celé na minus 1 polovicu. Takže derivácia z tohoto bude minus 1 polovica, ktorá ostáva odtiaľto, krát x na druhu plus y na druhu plus z na druhu, to celé minus 3 polovice. A ešte musíme derivovať vnútro, to znamená, že krát 2x. Takže tým pádom máme vyriešenú deriváciu podľa r. Ale pritom to ostáva samozrejme ešte krát x, lebo to x tu ostáva. A ostáva df podľa dr, tak ako sme to nechali predtým. A nakoniec ostáva plus x lomeno r a potrebujeme urobiť deriváciu podľa x z tohoto členu. Ibaže tento člen sám o sebe má schované tu na dr dole, preto tá druhá derivácia má nasledovný tvar. Takže ešte raz, aby sme sa zorientovali, to x lomeno r je teraz tu a teraz potrebujeme urobiť deriváciu z tohto výrazu. Tento výraz df, táto derivácia bude v konečnom dôsledku druhá derivácia f podľa dr na druhu. Áno, lenže tu nám máme ešte raz, sme pridali dr, takže tu nám musí prísť člen dr podľa dx. Sumarizujme to, aby sme to mali v poriadku. Zatiaľ to vyzerá, že to je v poriadku. Takže táto derivácia, tu nás som mal napísať derivácia z funkcie, aby bolo jasné, že to nie je len tak ako derivácia z ničoho. Takže, aby sme to opísali, tu nám máme 1 lomeno r, derivuj podľa r funkciu f. To je tento člen. Teraz tento člen je 2x, dvojko sa vykráti, ale bude tam minuska. Toto je r na tretiu dole a táto x krát x je x na druhu a tu nám ostáva stále prvá derivácia df podľa dr. A tento posledný člen, ktorý tam máme druhú deriváciu plus druhá derivácia f podľa dr na druhu. Ale tu máme x lomeno r a teraz tu máme zase dr lomeno dx, lenže to už sme raz robili, dr lomeno dx je x lomeno r, takže to bude x lomeno r v skutočnosti na druhu. Takže celá táto derivácia, druhá derivácia funkcie f podľa x sa v sferických súradniciach, ale len v prečasť radiálnu dá napísať, že to je x lomeno r na druhu, druhá derivácia funkcie f podľa dr na druhu, teraz plus zátvorka, môžeme dať 1 lomeno r minus x na druhu lomeno r na tretiu, koniec zátvorky a prvá derivácia f podľa x. Tým sme si pomohli v tom zmysle, že všetky ďalšie derivácie, napríklad druhá derivácia f podľa dy, môžeme napísať úplne v tejto analógii, takže to bude y lomeno r, to celé na druhu, druhá derivácia f podľa dr na druhu, plus 1 lomeno r minus y na druhu lomeno r na tretiu, prvá derivácia f podľa x, a pre z-ovú komponentu druhá derivácia f podľa z na druhu bude opäť z lomeno r, to celé na druhu, druhá derivácia f podľa dr plus
1 lomeno R minus Z na druhú lomeno R na tretiu df podľa dx. Dobre, zatiaľ toľko tie pomocné výpočty. A teraz si treba uvedomiť, že celý Laplaceov operátor je súčet týchto všetkých troch derivácií. Tejto a tejto. Laplaceov operátor aplikovaný na funkciu f. Ono je asi slušnejšie písať vždy operátor aplikovaný na konkrétnu funkciu, ináč je to príliš abstraktné. Takže toto plus toto. Najprv spočítajme túto druhú deriváciu. Táto druhá derivácia, všade majú členy x na druhú lomeno r na druhú plus y na druhú lomeno r na druhú plus z na druhú lomeno r na druhú. To znamená, že keď to napíšem x na druhú plus y na druhú plus z na druhú lomeno r na druhú, tak to budem preháňať, pretože r na druhú je presne to isté, takže toto celé je jedna celá. A tu ostáva člen druhá derivácia funkcie f podľa radiálnej súradnice. Teraz pre tieto členy, keď ich spočítame, budeme tam mať plus 1 lomeno r plus 1 lomeno r plus 1 lomeno r, takže to sú 3 lomeno r, tieto súčty. Teraz tam máme mínus a opäť x na druhú plus y na druhú plus z na druhú lomeno r na tretiu a to celé bude prvá derivácia f podľa r. Teraz x na druhú plus y na druhú je samozrejme opäť r na druhú, takže toto je r na druhú lomeno r na tretiu, čo v konečnom dôsledku je opäť 1 lomeno r, lenže 3 lomeno r minus 1 lomeno r nie sú nič iné ako 2 lomeno r. A prvá derivácia podľa r. Ono to vyzerá trošku čudne, ale toto je naozaj radiálna časť, asi slušnejšie by bolo napísať takto, že to je radiálna časť aplikácie Laplaceovho operátora na nejakú funkciu. Samozrejme, že tento operátor, Laplaceov operátor, musí mať aj nejaké derivácie podľa θ a π. Ale ako som povedal, v fyzike 13 to nebude zaujímať jedine v tom zmysle, že ak by to od θ a π záviselo, ale keď uvažujeme izotropné šírenie vln, tak θ a π nás nezaujíma. Ale samozrejme, matematici na to dbali, takže keď by prišlo na to, tak úplný Laplaceov operátor by mal nasledovný tvar. Niekde si ho napíšeme len tak pre informáciu a potom ho zmažeme, nebudeme ho v princípe nikdy viacej potrebovať. Možno, že sa vám zdá čudné, prečo tu vystupuje prvá derivácia podľa r, keď tu nikde prvá derivácia podľa x neexistuje. No to je dané práve tým, že tie funkcie, tie súradnice polárne a kartésske sú natoľko rozdielne. Najprv si ešte napíšme tento radiálny člen nasledovným spôsobom. Toto sa dá totiž veľmi elegantným spôsobom prepísať, a síce takýmto spôsobom, že napíšeme 1 lomeno r krát druhá derivácia podľa r, ale nie z f, ale z r krát n. Toto je veľmi vhodný prepis, ktorý sa veľmi často používa a ktorý v skutočnosti budeme potrebovať. A pred cvičením vo štvrtok sa sami presvedčte, že keď tieto derivácie na túto časť urobíte, skutočne dostanete takúto radiálnu časť. Je to v skutočnosti len urobiť prvú a druhú deriváciu na súčin r a f, lebo to treba brať ako samozrejme reálny súčin. Aby som splnil, čo som povedal, napíšeme si teda ešte úplný tvar Laplaceovho operátora sférickej súradnice, aj keď to teda, ako som povedal, nebudem potrebovať, ale prepočet rôznych operátorov do iných súradníc je spojený s využitím ľavého koeficientu alebo Jacobiho determinantu, ale v sférických súradniciach Laplaceov operátor, keby ste sa pýtali matematikov, tak by ho napísali asi v takomto tvare.
Už píšem len operátor, tu by mala byť samozrejme funkcia, tak radšej sem dopíšeme, aby som vás nepomýlil. Plus 1 lomeno r na druhu sinus θ d podľa d θ zo sinusu θ d podľa d θ aplikované na funkciu f plus 1 lomeno r na druhu sinus θ a druhá derivácia funkcie podľa phi na druhu. Takto by vyzeral Laplaceov operátor, keby ste chceli dorátať aj tie súradnice θ a phi. Tu som vás provokačne tento naznačil ešte iný tvar tej radiálnej časti, lebo toto je samozrejme radiálna časť, ale tento tvar, aj tento tvar sú v skutočnosti stále jedno a to isté, o čom sa samozrejme výpočtom môžete ľahko presvedčiť. Keď na to ale teraz pozerám, tak vidím, že som to ešte prehnal, tu na skutočnosti je sinus na druhu θ, aby ma nejakí matematici nebrali na zodpovednosť. Dobre, pre nás zatiaľ stačí tento tvar, a budeme s ním počítať ďalej, lebo to bude presne to, čo budeme potrebovať. Vrátime sa teraz k našej vlnovej rovnici, k tejto rovnici, a skúsme si teda napísať miesto Laplaceovho operátora tento tvar. To znamená, že budeme mať 1 lomeno r, druhá derivácia nejakej podľa r na druhu z r funkcia f, minus 1 lomeno v fázová, druhá derivácia funkcie f podľa času a napíšme rovno 0, ako niekto je bez zdrojov, aby som to momentálne nekomplikoval. Základná finta, čo sa týka sférických vln, je práve v tomto okamžiku. My vieme, že táto funkcia má riešenia ľubovoľné funkcie, ktoré majú argument t minus r lomeno v fázová. To už sme riešili niekoľkokrát. V skutočnosti to môže byť sinus, kosinus, hocičo. Len to musí mať tento argument, pretože vlastne to zložité derivovanie nakoniec privedie k tomu, že tá rovnica bude splnená. Takže ak funkcia táto má riešenie následovné, tak poďte sa pozrieť, čo máme tu na. Tu máme toto r, ktorým keď vynásobím celú rovnicu, tak tu ho vykrátim a tu by som ho mal násobiť. Ale to r od t nezávisí nejakým spôsobom, tak ja môžem napísať k tomu rf a vlastne máme úplne identickú rovnicu, len teraz napíšem, povedzme, napíšme ju takto. Povedzme veľkú funkciu f minus 1 lomeno v fázová na druhu, som zabudol tiež na druhu, tam hore ho mám. Druhá derivácia veľká funkcia f podľa dt na druhu rovná sa 0. To znamená, že tá veľká funkcia musí spĺňať presne rovnaké riešenie, iba že tá veľká rovnica je ešte r krát. Takže výsledným riešením tejto rovnice bude v skutočnosti niečo, čo je 1 lomeno r krát a funkcia, ktorá má argument t minus r lomeno v fázová. A tu je skrytá podstata a zmysel sférických vln. Sférická vlna totiž hovorí, že toto riešenie so vzdialenosťou klesa ako 1 lomeno r. To je presne to, čo som kreslil, keď som kreslil o tom s tým kameňom, že tu na to niekde čľupne. A kým tu bola veľká vlna, tak tu už je menšia vlna a ešte ďalej bude ešte menšia vlna. Samozrejme, keď hovorím o vlnách na vode, tak nehovorím o sférických vlnách, hovorím o dvojrozmerných vlnách, takže tam to bude klesať trošilinku ináč, musel by som to ináč rozpisovať, ale v trojrozmernom priestore jednoduchá amplitúda tej vlny bude klesať ako 1 lomeno r. Čo je úplne dôležité, pretože ak sa vrátime napríklad k elektromagnetickým vlnám, alebo si predstavíme za touto funkciou f, povedzme intenzitu alebo intenzitu elektrického poľa alebo indukciu magnetického poľa, čo o chvíľu aj budeme robiť, tak tá intenzita alebo indukcia bude klesať ako 1 lomeno r krát funkcia t minus r lomeno v fázová. A keďže Poyntingov vektor je E krát H je bilineárny a samozrejme to H viem prepísať cez nejaké Ečko, takže to bude vždy nejaký kvadrát
povedzme z toho Ečka, alebo z Hčka. Kvadrát znamená, že to celé bude klesať ako 1 lomeno R na druhu a všimnime si, že to krásne zodpoveda tomu, čo vyžadujeme a čo je zákon zachovania energie. Jednoducho, keď to preintegrujem cez nejakú sféru, tu mám nejaký zdroj, ktorý proste vysiela vlny, tie vlny klesajú ako 1 lomeno R, ale pointingov vektor klesá ako 1 lomeno R na druhu. To znamená, že čím sme ďalej, tým je tá vlna menšia ako 1 lomeno R na druhu, ale samotná plocha je 4pi R na druhu a odtiaľ sa toto R v kvadráte vykráti s tým 1 lomeno R na druhu a integrál cez celú plochu alebo cez ľubovoľnú plochu okolo zdroja bude vlastne vždy zachovávať hodnotu, ktorá bude rovná výkonu toho zdroja. Samozrejme, ak to urobíme väčšie, tak to bude, tá vlna bude menšia, ale plocha bude väčšia. Inými slovami hovorím asi toľko to, že naše Slnko má rovnaký výkon, bez ohľadu na to, či proste jeho výkon meráme v okolí Zeme alebo v okolí Jupitera. Samozrejme, že v okolí Jupitera bude množstvo energie dopadnuté na jednotku plochy oveľa menšie, ale tá sféra, keby som nakreslil guľu s polomerom Jupitera, bude samozrejme o toľko väčšia, že stále to bude ten istý rovnaký výkon Slnka. Takže toľko to k sferickým vlnám v skratke. Tie derivácie by ste zhruba mali vedieť. Nechcem vás nútiť, aby ste si toto pamätali z pamäti, aj keď to je v podstate dosť vhodné, ale tie derivácie nie sú až tak ukrutne zložité, aby ste ich nemohli sami preskúšať, vyskúšať a urobiť si a presvedčiť sa, že radiálna časť vlny v sferických súradiciach, teda sfericky sa šíriaca všetkými smermi, bude klesať ako 1 lomeno R a je to úplne logické, pretože mám úplne rovnakú vlnovú funkciu, ale nie z F, ale z R krát F aj z R krát F. Takže tu nám musí byť to F, ale 1 lomeno R k tomu. Toľko to k sferickým vlnám. Budeme ich používať o chvíľu znova, ako ďalej, ale momentálne, aby sme sa dostali k elektromagnetickým vlnám a k elektromagnetickému žiareniu, musíme sa naučiť niečo dôležité o elektromagnetických potenciáloch. Predsa ma len ešte napadlo, predsa len ešte aspoň nakreslím veľmi jednoduchý obrázok na túto tému, pretože tento retardovaný potenciál, ktorý sa tu vyskytuje, vás možno môže myliť. Takže predstavte si takúto situáciu. Toto je vzdialenosť od zdroja a toto je veľkosť vlny. 1 lomeno R nech je nejaká takáto funkcia. To znamená, že nejaké vzdialenosti R1, tá vlna povedzme vyzerá nejako takto. Predstavte si za tým, ja neviem, vlnu na vode alebo v skutočnosti myknutie k nejakým dlhým lánom, to je v princípe jedno. Keď tá vlna postupí nejako ďaleko do vzdialenosti R2, bude menšia ako 1 lomeno R, ale čo je dôležité, táto vzdialenosť musí samozrejme jednoznačne spĺňať, že to delta R bude rovné V fázová delta T, pretože v tomto mieste bola v čase T1 a v tomto mieste bola v T2, kde delta T je samozrejme T2 minus T1. Len aby sme si uvedomili, že nielen, že teda to klesá ako 1 lomeno R, ale že ten argument tej funkcie, tej vlny ako T minus R lomeno V fázov sa odráža v tom, že tá vlna samozrejme nielenže klesá, ale aj postupuje úplne logicky v tomto zmysle. Dobre. Teraz už naozaj sa vrátime, alebo teda začneme s tými elektromagnetickými potenciálmi, pretože to je nutná podmienka k tomu, aby sme sa mohli začať zaoberať elektromagnetickým žiarením. Nie vlnením, ale žiarením. Treba si uvedomiť, že medzi vlnením a žiarením je istý rozdiel, ktorý si samozrejme o chvíľočku vysvetlíme. Dobre, takže
elektromagnetické potenciály. Dobre, z elektrodynamiky, ale z elektrostatiky už si pamätáte pravdepodobne, že veľmi často ste písali, že intenzita rovná sa minus gradient phi, kde phi sme nazývali potenciál. Prosím vás, teraz to phi budem nazývať skalárny potenciál. To je úplne všetko v poriadku a je to pravda, že takto sa to píše, takto sa to aj používa, takto to treba počítať. Avšak použil som jedno pridavné meno a to je, že som, nie som istý, či to bolo pridavné meno, ale sme hovorili o elektrostatických problémoch a v elektrostatike. Otázka je, čo sa stane v dynamike, elektrodynamike. Elektrodynamika znamená, že okrem statických elektrických polí uvažujem aj o premenlivých poliach. Ale premenlivé pole, či už elektrické alebo iné, elektrické, nutne hovorí o tom, že to súvisí s nejakým magnetickým poľom. Neviem, či ako keď si napíšem Maxwellovú rovnicu rotácia E minus dB, to je plus dB podľa dt rovná sa 0, teda Maxwellovú rovnicu, ktorá popisuje elektromagnetickú indukciu. Tak táto rovnica je jednoducho zložitejšia ako tento výraz. Keby som teraz za intenzitu dosadil len tento gradient do tejto rotácie, rotácia a gradient, ako som už niekoľkokrát spomínal, sú operácie nekompatibilné, dokopy musia dať nulu, pretože ak má vektorové pole gradient, alebo teda nejaké pole gradient, tak nemôže mať rotáciu. Takže buď rotácia z gradientu je 0, aj gradient z rotácie je 0. Takže toto by bol nulový člen a toto by automaticky znamenalo, že magnetické pole musí byť tiež statické a nemôže byť premenové, lebo jednoducho toto je rovné 0. Aby sme zahrnuli, alebo aby sme mohli zahrnúť do riešenia dynamiky, problém premagniky, nejaký vektor, aj elektromagnetickú indukciu, tak musíme tento potenciál doplniť o nejaký člen, ktorý ale bude v čase závislý. Pretože my vieme, že intenzita alebo elektrické pole cez elektromagnetickú indukciu vyžaduje premenlivosť magnetických polí. Takže keď tu napíšem člen minus derivácia A podľa dt, nech vás to nemýli, tak vlastne takýmto spôsobom ako tých spôsobov je veľa, ale toto je najjednoduchší spôsob, ktorý ako sa v celej fyzike štandardne používa, pretože je najzmysluplnejší. Sme vlastne zaviedli nový potenciál, ktorý nie je skalárny, ale je to vektorový potenciál. Vektorový potenciál, ktorý hovorí, že elektrické polia môžu byť aj dôsledkom nejakých časových zmien, ale aby to bol vektor, tak tu nám musí byť tiež vektor. A teraz takto zavedený vektorový potenciál pre Ečko má ohromné dobré vlastnosti, pretože ak toto dosadím do tejto rovnice, tak zistím, akým spôsobom viem písať magnetickú indukciu pomocou elektromagnetických potenciálov, teda buď pomocou phi alebo podľa A. Keď dosadím sem za to Ečko, tak ako som povedal, gradient bude nulový. Jedine, čo tu bude nenulové, je rotácia z časovej derivácie toho Ačka plus časová derivácia Bčka, až na to, že tu som napísal minusko, takže aj tu nadám minusko, aby som mal znamienka na správnych stranách rovné 0. No a môžem priestorovú a časovú deriváciu otočiť a z toho dostávam výraz, že časová derivácia Bčka je rovné časovej derivácii rotácie Ačka. A toto bude celkom určite splnené, áno, tieto časové derivácie budú celkom určite splnené, ak Bčko definujem priamo ako rotáciu z Ačka.
Áno. Tu sú tie časové derivácie navyše, ale ak toto platí, tak toto musí platiť. Áno. A súčasne sme zabezpečili, že je splnená Maxwellová rovnica elektromagnetickej indukcie, lebo tu nás sme doplnili tento člen A. Takýmto spôsobom sme vlastne dosiahli, že my môžeme prepísať všetky Maxwellové rovnice pomocou potenciálov. Nebudem ani to predbiehať, ani nikam zabiehať, ale to jednoducho nie je obsahom fyziky 3, ale považujem za nutné tu na upozorniť, že tento postup je hlboko logický. Hlboká logičnosť tohoto spočíva v tom, že kým Ečko, Bčko, Dčko a Hčko sú proste vektory, ktoré popisujú elektromagnetické pole nejakým dosť zložitým spôsobom cez Maxwellové rovnice, tak Φ a A sú v skutočnosti len 4 veličiny, lebo Φ je skalárny potenciál, to je len jedna premena alebo jedna funkcia. Toto sú 3 funkcie v 3 rôznych súradniciach, ale toto je priamy odraz špeciálnej teórie relativity a reality sveta. Jednoducho tak, ako žijeme v jednorozmernom časovom priestore a trojrozmernom priestore XYZ a dokopy potrebujeme 4 parametre na určenie našej pozície v priestore a čase, tak v elektrodynamike potrebujeme 4 parametre na určenie všetkých elektromagnetických veličín. Áno. Takže teraz jednoducho prepíšeme Maxwellové rovnice pomocou týchto potenciálov. Relevantné rovnice, ktoré nás zaujímajú, sú následovné. Divergencia D rovná sa ρ a rotácia H minus časová derivácia indukcie elektrickej rovná sa J. Posledná rovnica Maxwellova divergencia B rovná sa 0 nás nezaujíma, pretože tá je pri tejto definícii Bčka automaticky splnená, pretože zase, keď niečo má divergenciu, tak nemôže mať rotáciu. Jednoducho divergencia z rotácie je identicky 0, takže táto rovnica je už touto voľbou, lebo to nie je definícia, to je voľba, aj môžeme nazvať definícia, je automaticky splnená. Poďme sa pozrieť, čo to znamená pre tieto rovnice. Takže dosaďme tieto definície do týchto rovníc. Tá prvá znamená si toľko epsilon krát divergencia z Ečka, to znamená, že sem napíšme minus gradient skalárneho potenciálu minus časová derivácia vektorového potenciálu rovná sa ρ. A túto druhú napíšme rotácia, ale Hčko a Bčko sa líšia, takže tu keď chcem napísať rotácia Ačka, tak toto je momentálne Bčko, ale tu nám ide len Hčko, takže 1 lomeno mi dopredu, mínus časová derivácia a opäť Dčka, takže epsilon napíšme dopredu, tu je minusko, epsilon napíšme dopredu, a opäť minus gradient φ minus časová derivácia Ačka rovná sa prúdová hustota generujúcich prúdov. Najprv túto druhú rovnicu prenásobme cez to mi, aby nám tam nezavádzalo. Takže tu nám mi nebude, tu nám bude mi krát je. A ešte tu na ostane mi, takže tu na to bude už úplne škaredo, takže minus mi krát epsilon, aby som to tam tiesnal. No a teraz musíme samozrejme sa vrátiť k tomu, čo je rotácia z rotácie, lenže my si pamätáme, že rotácia z nejakej vektorovej funkcie f, lebo to musí byť vektorová funkcia, ináč tá rotácia nemá zmysel, je gradient z divergencie tej vektorovej funkcie minus Laplaceov operátor na danú funkciu. Takže keď to tu aplikujeme, tak budeme mať minus Laplaceov operátor na vektorový potenciál, to je tento člen napísaný, plus gradient divergencie A
tým sme opísali túto prvú časť. Mínus, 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 takže napíšem, tu na bude plus, plus a tu na dám tým pádom tiež plus. Plus časová derivácia z gradientu phi plus časová derivácia z Ačka, lenže to je časová derivácia, tu je časová derivácia, tak to bude druhá časová derivácia Ačka rovná sa mi a je. Dobre, takže to je prepis druhej rovnice, ešte upravme znamienka a dajme to na rovnaký tvar, takže tu je mínusko, takže tu bude plusko, tu bude mínusko, tu bude mínusko, aj tu bude mínusko. Ešte prepíšme tú rovnicu do nasledovného tvaru. Laplaceov operátor na A mínus, tu nám niečo niekde zmizlo, tu a tu, ospravedlňujem sa, mi epsilon, trošku malá tabuľa, takže ma to trápi a potom zabudám, čo kde je. Mi epsilon, druhá derivácia Ačka podľa času. Dobre. A ostatok má nasledovný tvar. Tu nám máme mínus, dajme mínus. Tu je gradient, tu nám otočíme gradient na časovú deriváciu, takže mínus gradient a dajme do zátvorky. Tu je mínusko, aj tu nám mínusko, takže to bude s plusom. Divergencia A plus mi epsilon časová derivácia phi rovná sa mi krát je. Áno, to už by malo byť dobre. Prečo sme to takto napísali? Kvôli tomu, že tieto prvé dva členy nám mimoriadne pripomínajú vlnovú rovnicu. Áno, toto je v podstate vlnová rovnica, toto je 1/2 mocnina fázovej rýchlosti. Ak by tam toto nebolo, toto by sme mohli považovať za zdroj. Bola by to veľmi podobná vec ako vlnová rovnica. Poďme sa pozrieť na tú prvú rovnicu. Toto si zatiaľ zmážme, aby sme mali miesto. Epsilon je vpredu, divergencia gradientu napíšeme minus epsilon, ale divergencia gradientu je nič iné ako Laplaceov operátor, takže to je Laplaceov operátor na phi, minus epsilon opisujeme. To epsilon sa mi vlastne opisovať nehodí, ale dobre, už keď som ho opísal, potom ho opravíme. A tu nám ostane časová derivácia z divergencie Ačka. Otočil som poradie časovej a priestorovej derivácie, napísal som ρ. Takže teraz urobme takúto vec. Epsilon vykrátim, znamienka zmením, takže tu nám bude plus a tu bude mínus. Zmážem epsilon odtiaľto a tu nám napíšeme lomeno epsilon 0. A opäť je to niečo, čo by dosť dobre pripomínalo, minimálne začiatok je správny začiatok vlnovej rovnice. Tieto dve rovnice, tak ako sú napísané, sú úplne v poriadku a tieto dve rovnice sa dajú chápať ako alternatíva k 4 Maxwellovým rovniciam. Prečo nám stačia dve rovnice ako alternatíva k 4 Maxwellovým rovniciam? No kvôli tomu, že keď si uvedomíte, Maxwellové rovnice sú síce 4 rovnice, ale všetko sú to diferenciálne rovnice prvého rádu. Je tam len prvá derivácia podľa súradníc, aj prvá derivácia v čase, kdežto tu je druhá derivácia podľa súradníc a tu je druhá derivácia v čase. No a matematici vás, predpokladám, na hodinách matematickej analýzy naučili, že každú diferenciálnu rovnicu n-tého rádu vieme previesť na n diferenciálnych rovnic prvého rádu. Takže to je presne to isté, len v opačnom garde. Teraz stále tie rovnice nevyzerajú tak pekne, ako by sme si predstavovali. A ďalšia, ani nie že finta, ale postup, ako to dostať do tvaru, ktorý nás zaujíma, teda
ospravedlňujem sa, mám taký dojem, že keď som tu namenil znamienka, že som tu nezmenil znamienko, to samozrejme musí byť tiež minus 0 je, lebo menil som znamienka na tejto strane a na tejto strane som sa na to vykašľal, čo nie je celkom košer, pretože keď mením znamienka na jednej strane, tak mením znamienka aj na druhej strane. No dobre, v každom prípade túto sústavu dvoch diferenciálnych rovných zdrojov rádu viem napísať do krajšieho tvaru, a to práve tak, že ja si môžem zvoliť niečo, čo sa nazýva kalibráciou. Kalibrácia je v podstate len stanovenie okrajovej podmienky, či už v čase alebo v priestore. A ide totiž o to, už som to niekoľkokrát rozprával, ale fyzikálny význam nemá ani potenciál, ani Ačko, ani phi. V skutočnosti fyzikálne prejavy má len gradient phi, a len časová derivácia Ačka a len priestorová derivácia Ačka. To znamená, že v skutočnosti reálne merateľné veličiny súvisia len s menami týchto veličín. Čo je presne to, čo je môj obľúbený príklad, je, že 4,5 V žiarovka vám rovnako bude svietiť medzi 0 a 4,5 V alebo medzi miliónom a 1 4,5 V. Jednoducho vždy závisí len na rozdieli toho potenciálu, to napätie, ako to bude fungovať, a nie na absolútnej hodnote. Skutočne môžete 4,5 V žiarovečku pripojiť na 1 000 000 V na jednej strane, ale na druhej strane, aby to nevybuchlo, nesmiete dať viac ako 1 4,5 V. A bude to svietiť úplne rovnako, ako keby ste to dali normálne na polskú baterku. Takže ja si vlastne môžem zvoliť, kde postavím nulu, ako niečo riešim, a to je vlastne otázka kalibrácie. V týchto výrazoch je tá správna kalibrácia, je veľa typov rôznych kalibrácií. Momentálne vyberieme takú, ktorá je najbežnejšie používaná, ktorá je vo fyzike a vlastne vo výklade fyziky najvhodnejšia, a to je tzv. Lorenzová kalibrácia. Lorenzová kalibrácia je v tom výhodná, že rovno povie, že táto hranátá zátvorka nie je rovná nule. Áno? Keď použijem Lorenzovú kalibráciu, to znamená, že divergencia A plus mi epsilon, prvá derivácia phi podľa času je rovné 0, táto zátvorka, tak táto druhá rovnica je nádherná, jednoduchá, priama, vlnová rovnica so zdrojmi rovná sa minus mi je. Lenže, keď použijem túto Lorenzovú kalibráciu, tak tú divergenciu A ja môžem streliť sem. Takže táto rovnica bude vyzerať Laplaceov operátor na phi plus časová derivácia a miesto divergencie A napíšem túto stranu. To znamená, že to je minus mi epsilon derivuj phi podľa času rovná sa minus rho lomeno epsilon. A epsilon 0 radšej epsilon, lebo to nie je nutne vákuum. Neskôr budem písať epsilon 0, ale zatiaľ radšej lomeno epsilon. A vidíte, že toto minusko vyjde samozrejme dopredu, epsilon mi vyjde dopredu a dostaneme úplne rovnakú rovnicu, ako je táto rovnica, len pre skalárny potenciál s trošilinku inými zdrojmi, lebo samozrejme skalárny potenciál má skalárne zdroje, vektorový potenciál musí mať vektorové zdroje, ale v tejto Lorenzovej kalibrácii to vyzerajú tie dve rovnice ako Laplacian na phi minus mi epsilon, druhá derivácia phi podľa času rovná sa minus rho lomeno epsilon a máme dve nádherné diferenciálne rovnice, ktoré majú vysoký stupeň symetrie, logické zdroje a vyžadujú ale platnosť tejto Lorenzovej kalibračnej podmienky. Takže táto podmienka, táto Lorenzová kalibračná podmienka s týmito rovnicami je v podstate to isté, čo Maxwellové rovnice, len tentokrát sme elektrodynamiku neopisovali pomocou Maxwellových rovníc a pomocou 4 premenných poľa, teda intenzity elektrickej, magnetickej a indukcie elektrickej a magnetickej, ale pomocou skalárneho a vektorového potenciálu.
Takže ešte raz, toto je úplná analogia, toto je úplne rovnako dostačujúci systém rovníc ako Maxwellové rovnice a dá sa s nimi normálne počítať v elektrodynamike, čo aj hneď teraz budeme robiť. Len pripomeniem, že tá kalibrácia je v skutočnosti ľubovoľná. Existuje viacero rôznych typov kalibrácií. Existuje tzv. Coulombová kalibrácia. Coulombová kalibrácia vyžaduje, aby divergencia A bola rovná nule. Áno. Táto kalibrácia samozrejme povedie k inému systému rovníc. Už sa mi to nechce vrácať naspäť, ako museli by ste tam kadečo pomeniť z tých dvoch, ktoré tu boli predtým napísané. Ale stále by to boli rovnako dobré rovnice na riešenie, len proste mali by inú kalibráciu. Existuje ešte aj Weylová kalibrácia, ktorá vyžaduje phi rovné nule. A proste viacero rôznych ďalších kalibrácií, ktoré môžete použiť. Tie rovnice budú pri každej kalibrácii vyzerať trošilinku ináč, ale my nebudeme robiť nič iné, my stále ostaneme pri tej Lorenzovej kalibrácii, pretože pri tej Lorenzovej kalibrácii jednoducho tie rovnice vyzerajú pekne symetricky a logicky. Takže jednak sú zapamätateľné a jednak dávajú hlavu a petu. Len nesmiete podľahnuť pokušeniu, že toto je jediné správne. To je jedno z mnohých správnych spôsobov, ako opisovať elektrodynamiku. Predpokladám, že napriek tomu, čo som ale doteraz hovoril, stále vás môže trápiť, že akože, prečo môžem tieto kalibrácie voliť natoľko rovno a prečo stále to bude v poriadku. Existuje ešte hlbšia logika, prečo to môžete robiť. A to je skutočnosť, že v skutočnosti elektrodynamika má vlastnosť, ktorá sa nazýva kalibračná voľnosť. To je vlastne to, že môžem vyberať ľubovoľnú kalibráciu, ale tá kalibračná voľnosť sa dá ešte krajšie predstaviť. Kalibračná voľnosť sa dá napísať alebo vyjadriť nasledovným spôsobom. Fyzika sa vôbec nezmení, ak z phi urobím zmenu takú, že to zmením na phi minus ľubovoľná funkcia v čase derivovaná. A súčasne Ačko ako vektorový potenciál zamením na niečo, čo bude plus gradient tej istej funkcie f. Gradient bude samozrejme vektor a f je skalárna funkcia a phi je skala. Trošku vás možno zarazí, prečo je tu na plus minus, že to je dosť nejaký špeciálny výber. No v skutočnosti to plus minus opäť odráža jednu dôležitú vlastnosť priestoročasu, o ktorej vy ale bohužiaľ nemôžete tušiť, pretože to je vlastnosť špeciálnej teórie relativity. Ak počítate priestorovo-časový interval alebo vôbec v priestore a čase, tak priestorové zložky majú vždy v priestoročasových intervaloch opačnú signatúru, to znamená, že opačné znamienko ako časové zložky. Takže toto minusko je tu na skutočnosti dôsledok špeciálnej teórie relativity. Dobre, na to sa môžete vykašľať, to vás nemusí až tak veľmi trápiť, ale ako musí tam byť minusko, ináč by to nedávalo hlavu a petu. No a zmysel takéto transformácie je následovný. Keď urobíte túto transformáciu, tak Ečko, nejaké E z čiarov, ktoré by som chcel vyrátať, pomocou tejto definície by bolo minus gradient a teraz miesto phi napíšem phi minus derivuj phi podľa času. Dobre. Minus derivuj podľa času. Lenže Ačko sme zamenili na Ačko plus gradient f. Keď sa na to pozriete,
to je minus gradient phi minus dA podľa dt, čo je samozrejme pôvodné Ečko, úplne pôvodné Ečko. No a teraz gradient derivuj funkciu f podľa času s minusom a minusko predtým, takže to bude plusko. A presne tu, no ja to napíšem radšej, plus gradient df podľa dt a tu nám máte minus d podľa dt gradient f. Zameníte časovú a priestorovú deriváciu a vám ide, že toto samozrejme je presne to isté, lebo to je niečo minus to isté. Takže to je 0. Takže Ečko sa vôbec nezmení, ak urobíme takúto transformáciu. Že sa Bčko nezmení, je úplne jasný. Jednoducho, keď strčím gradient za rotáciu, tak ako B čiaro rovná sa B úplne automaticky, to je úplne logické, pretože keď tu dám za Ačko A čiarou, tak to bude rotácia Ačka plus rotácia z gradientu F, lenže rotácia z gradientu je vždy 0, takže sa nič nestane. Inými slovami, ani s Ečkom, ani s Bčkom, ani s ničím sa nič nepokazí, ak by sme urobili ľubovoľnú takúto transformáciu. Týmto transformáciám takéhoto typu sa hovorí, že to sú kalibračné transformácie. A existujú v skutočnosti dva druhy kalibračných transformácií, lokálne a globálne. To je trošku naozaj zložitejšia fyzika pre vás, ale to, čo tu nám popisujem, sú globálne kalibračné transformácie. Jednoducho v každom bode volíme rovnakú funkciu f. Pri lokálnych kalibračných transformáciách by v každom bode tá funkcia f v skutočnosti mohla byť rozdielna. Ale skutočnosť, že elektrodynamika je invariantná voči globálnym kalibračným transformáciám tohto typu, znamená cez vetu Netterovej tú skutočnosť, že elektromagnetické náboje sa musia zachovávať. Jednoducho invariantnosť voči týmto transformáciám sprostredkovania, nejdem vám to vypisovať, lebo to by som musel písať Lagrangiany a podobné veci, ktorým vy nemôžete rozumieť, bohužiaľ. Inými slovami, všetko so všetkým súvisí a tieto transformácie okrem iného znamenajú, že platí zákon zachovania elektrického náboja, teda to, čo nazývame rovnica kontinuity. Dobre, toľko to k potenciálom a teraz sa poďme pozrieť, čo s tými potenciálmi reálne vieme vypočítať. Ideme sa venovať poslednej časti dnešnej prednášky a to budú sferické vlny od veľmi malých zdrojov, alebo sferické elektromagnetické vlny vyvolané veľmi malými zdrojmi. Úmyselne sa vyhýbam tomu, aby som vymazal tieto tri rovnice, pretože tie tri rovnice vlastne pre nás teraz znamenajú Maxwellove rovnice. Ako z týchto troch rovnic by sme teoreticky mali vyrátať to, čo chceme vyrátať. Takže sferické elektromagnetické vlny od malých zdrojov. No, dajme bodových zdrojov. V skutočnosti bodový dáme do úvodzovej, lebo realistický bodový zdroj nemôže existovať. Dobre. Uvažujme, čo môžeme vyťažiť z tejto rovnice. Táto rovnica popisuje potenciál. Ten potenciál, ktorý vy ste na prvom semestri, alebo teda na fyzike 1 písali, že potenciál je 1 lomeno 4 pi epsilon 0 q lomeno r. Čo je v poriadku, toto je naozaj jeden zo spôsobov, ako počítať elektrostatický potenciál bodového náboja vo vzdialenosti R. Ale ak tvrdím, že
táto rovnica musí byť jedna z Maxwellových rovníc, tak táto rovnica musí v skutočnosti popísať aj tento prípad. Áno, aj tento prípad. Akým spôsobom? No samozrejme, toto je lokálna rovnica, toto už je globálna rovnica, pretože toto je diferenciálna rovnica druhého radu pre potenciál phi a toto už je jej výsledok. Ale my vieme, že táto rovnica phi, pre phi, musí mať tvar nejaká funkcia času t minus r lomeno c. To vieme, lebo toto je voľnová rovnica. A ak je sférická, tak to musí byť 1 lomeno r. Čo je v celku v poriadku, pretože tu na 1 lomeno r máme, to by nám tu napasovalo. Otázka je, čo je ten zvyšok? Ten zvyšok, čo nám tu chýba, je samozrejme to 1 lomeno 4pi, a miesto, tu nám máme ρ lomeno epsilon tu nám máme na tejto strane, ale ako toto riešenie je pre nulu na tejto strane, áno, to si treba uvedomiť, že to rovnako dobre pre je nulu. Teraz tu máme ale zdroje. Áno, tieto pravé strany aj pre minus minula je, aj minus ρ lomeno epsilon sú zdroje. Elektromagnetické vlny môžu existovať aj bez zdrojov. Vy môžete študovať vlny, ktoré proste už letia priestorom po nejakú dobu a v princípe zdroj vás vôbec nezaujíma. Raz ten zdroj tie vlny vyprodukoval, už zdroj mohol zaniknúť, tie vlny žijú sami po sebe a existujú. Takže to je to, čo je tu napísané. Ak sa chceme pozrieť, akým spôsobom vypočítať, alebo teda dať do súvisu elektrostatický potenciál s týmto riešením, tak sa obmedzme pre R idúce k nule, ale v princípe to nemusí byť nula, len malé R. To malé R má tú skutočnosť, že keď je to malé R, tak to R lomeno C je zanedbateľná veličina. Pardon, tu už som začal písať C. Trošilinku sa ospravedlňujem, ale myslím samozrejme fázovú rýchlosť elektromagnetického vlnenia. Budem odteraz písať asi C, aby som všade nevypisoval B fázová, ale si uvedomte, že vlastne používam B fázová je identická s C v tom, čo teraz píšem, aj keď C je to len vo váku. C je obrovská veličina, v každom prípade. Rýchlosť svetla je vždy veľmi veľká veličina, pre malé r toto je zanedbateľná vec, takže celá táto strana bude v skutočnosti len funkciou času a to, že to je retardované minus r lomeno c, to nás nemusí trápiť. Keď sa na to pozriete, to kvéčko tu na ako keby bolo cez to r, dokonca to epsilon je tu na cez toto epsilon. Takže sa nám núka taká vec, že keby sme vzali toto riešenie pre malé r, tak by to bolo v poriadku, len ho musíme integrovať cez objem, aby sme z ρ dostali kvéčko a epsilon tam príde automaticky a ešte teda niekde streli to 1 lomeno 4pi. A naozaj to je presne postup, ktorý treba urobiť, pretože no ako by som to napísal, ako by som to uviedol, aby to bolo ľahšie stráviteľné, aby to nebolo príliš abstraktné. Aby to nebolo príliš abstraktné. Jednoducho dobre, urobme to takto. Každá rovnica nazadu. Každá rovnica, ktorá má takýto tvar, Laplaceov operátor na funkciu minus 1 lomeno, ja napíšem c na druhá derivácia f podľa
času rovná sa zdroje má riešenie f, ktoré sa dá napísať, kým tu bola 0, platilo toto. Keď sú tu na zdroje, tak to treba napísať ako 1/4π integrál cez celý objem z minus zdroje. Toto, ak dovolíte, nebudem teraz nejako explicitne príliš vysvetľovať, to je matematická vlastnosť, máte partikulárne riešenie, globálne riešenie a tak ďalej, ale tento predpis platí pre všetky tieto rovnice. A tým pádom to rovnomeno epsilon s minuskom aj s týmto minuskom sa stáva zdrojom. Keď to preintegrujem cez objem, dostanem to kvéčko, tie 4π sú odtiaľto, epsilon je odtiaľto, ten sa tam nepokašle a to 1/r je zo sferických vln, pretože to je to 1/r. Tým pádom môžeme viac menej uzavrieť, alebo teda uveriť faktu, alebo teda stotožniť sa so skutočnosťou, že kým je tu na 0, tak to riešenie vyzerá nejako takto. Ak na druhej strane sú zdroje, áno, sú zdroje, tak to ešte musíme cez tie zdroje preintegrovať cez objem a prideliť 1/4π, aby sme dostali správne riešenie. Ak si dobre pamätám, cez tuším, Fourierové transformácie sa dá dokázať, že to naozaj musí byť takto. No a teraz tento postup, ktorý sme si overili, že to ako bude sedieť cez skalárny potenciál, sa pokúsme použiť v reálnom prípade, keď máme nejaký zdroj, ktorý vieme presnejšie popísať. Takže hovoríme o elektrodynamike, to znamená, že máme nejaký chumel nábojov, ktorý niečo robí a označme toto miesto, že toto je miesto 2. Teraz niekde ďaleko musí to byť malý zdroj voči tejto vzdialenosti, tá vzdialenosť musí byť oveľa väčšia, ako je samotná veľkosť toho zdroja. Toto miesto označme ako miesto 1 a teraz skúsme zistiť riešenia týchto rovníc. To znamená, že riešenie pre skalárny potenciál v mieste 1 v čase t bude, zmazal som to, ale opisujem 1/4π, teraz od zdroja, odtiaľ to môžem napísať epsilon, to je konštanta, môže byť ísť pred integrál. A tu ma bude integrál cez objem. Musí tam byť to 1/r, ktoré som tu mal napísané, ale som ho zmazal, takže tam musí byť r 1, 2, to je vzdialenosť bodu 1 a 2. A tu hore bude ρ, lenže ρ je v mieste 2 a v skutočnosti v tomto bode zistíme, že niečo v bode 2 sa stalo nie v čase t, ale v čase t minus r1, 2 lomeno c. Tu by som mal napísať fázovú rýchlosť ako v-fázová, ale píšem c, aby som to nemusel rozpisovať. Jednoducho v bode 1 sa potenciál podriadi alebo bude riadiť tým, niečo je práve teraz v bode 2, ale to, čo bolo v bode 2 v čase menšom, pretože trvá to nejaký čas, kým sa to, čo sa zmení v bode 2, prejaví v bode 1. Úplne analogicky existuje riešenie pre vektorový potenciál v bode 1 v čase t, iba že teraz to není 1/4π epsilon, ale je to μ/4π. To 4π je stále dole, ale tu na bolo epsilon dole, tak aj tu na dole, ale tu bude hore 4π. Integrál lomeno r1, 2 integrál cez dv. A tu nám bude, aké prúdové hustoty v tomto mieste tiekli, teda v mieste 2, tiekli v čase t minus r1, 2 lomeno c. Áno, tá retardácia tam musí byť, pretože tie funkcie musia byť funkcie tohto argumentu, aby to boli vlnové riešenia, tak ako sme to v minulosti alebo aj dneska hovorili.
No a tento prístup, to, čo máme teraz napísané, nás privádza k poslednej časti dnešnej prednášky a tá posledná časť prednášky je pole v okolí oscilujúceho dipolu. To oscilujúceho to možno budeme brať až na budúcu prednášku, ale v podstate stačí napísať v čase premenlivého dipolu. Vo viacerých iných publikáciách sa stretne s pojmom dipolové žiarenie a podobné veci. Prečo dipol? Dipol je veľmi fajnová vec. Keď si predstavíte dipol niečo plus minus, tak dipol sám o sebe je elektricky neutrálna záležitosť. To znamená, že môžeme popisovať žiarenie nielen niečoho nabitého, ale v princípe aj dokopy neutrálneho, len s tým, že je to niečo so štruktúrou elektrickou a ako ukážeme neskôr v čase premenlivé. To, čo potrebujeme, alebo odkiaľ sa odpichneme, je táto rovnica. Toto už môžem viac menej zmazať. Odtiaľ sme vyšli, áno, tieto dve rovnice, tieto dva integrály sú riešenia týchto dvoch rovníc v úplnej všeobecnosti. Samozrejme stále berú do úvahy túto kalibračnú podmienku, tá je pod tým všetkým ako stále platná. Takže skúsme si, akým spôsobom by sme mohli napísať tento integrál. Čo je to prúdová hustota? Prúdová hustota nejakého prúdu je hustota náboja krát rýchlosť pohybu tých nábojov. Áno, to je vždy pravda. A teraz rýchlosť toho pohybu tých nábojov, opíšem. Rýchlosť pohybu náboju je nejaká, ja teraz napíšem polohový vektor podľa času, aby to bola vo všeobecnosti rýchlosť. Samozrejme, to môže byť nejakým spôsobom ohraničené. A teraz, keď ρ vtiahnem do tohto integrálu, tak budem písať. Či píšem totálny alebo parciálnu deriváciu, s tým si nerobte momentálne hlavu, to je len otázka, či je tam jedna alebo viacero premených. Tu ostane ρ krát r. A teraz, keď si spomeniete na dipolový moment, malé pečko alebo pečko je ako vektor, je náboj jeden alebo druhý krát d, kde d je vzdialenosť tých nábojov. R môže byť spokojne vzdialenosť nábojov, ale ρ je hustota. To znamená, že tento člen je v skutočnosti niečo, čo napíšem malým pečkom, je hustota dipolového momentu. Ale je v čase derivovaná. Takže ja teraz môžem skúsiť napísať túto rovnicu v takomto tváre. Vektorový potenciál v bode 1 v čase t bude mi lomeno 4pi integrál r1, 2 a teraz miesto jčka napíšeme, že to je časová derivácia hustoty dipolového momentu preintegrované samozrejme v tej retardácii t v mieste 2 v čase t minus r1, 2 lomeno c dv. Lenže tento integrál a časovú deriváciu môžeme zameniť, to znamená, že s časovou deriváciou môžem kľudne výsť pred integrál. A teraz, ak toto je oveľa menšie, pretože integrujem cez len tento relatívne maličký objem voči tomuto R1, 2, tak to R1, 2 nebude podstatné pri integrovaní, teda vôbec, môže ísť tiež pred integrál, takže napíšme, že A v mieste 1 v čase t bude mi lomeno 4pi, derivuj v čase, no zatiaľ nechám to R-ko tu na, 1 lomeno R1, 2, ale ono môže ísť pred túto deriváciu tiež, pretože tá od toho nezávisí, lebo niečo sa kumlí v čase tu a nie toto sa pohybuje. Ale v každom prípade integrál z hustoty dipolového momentu cez objem, vlastne integrál cez túto hustotu náboja cez objem
nutne nás privedie k náboju samotnému, to znamená, že k dipolovému momentu samotnému. Takže tu nám bude krát skutočný dipolový moment. Takže napíšme to takto, že to je mi, a nechcem písať 0, mi, lomeno 4pi, 1 lomeno r a časová derivácia pečka. Prosím vás, časová derivácia pečka d podľa dt z ľubovoľnej veličiny x sa vo fyzike od čias Newtona označuje s bodkou a v tejto časti fyziky prakticky skoro vždy. Takže tu nám napíšeme, že to je dipolový moment derivovaný v čase. Tá bodka znamená explicitne derivácia v čase. Bodka vždy znamená deriváciu v čase, alebo čiarka, ale bodka vždy znamená deriváciu v čase, tak sa nad tým ako extrémne netrápte. No dobre, toto je spôsob, ako vyrátať, ako sme vlastne pomocou tohto vyrátali dipolový vektorový potenciál v mieste 1, ale pozor, tu je stále skrytá tá vlastnosť, že to je v čase t-r1,2 lomeno c. Prosím vás, toto nie je krát zátvorka, to je argument tej funkcie toho p. To p je nejaká vec, ktorá sa v čase mení, alebo má časovú deriváciu, je to nejaká funkcia a toto je jej argument, tak ako napíšem f a funkcia x. Áno, prosím vás, toto je tento argument, aby niekoho nenapadlo to násobiť tou zátvorkou. Tá zátvorka je len argumentom. Kdežto tu to je len, použite napríklad ako zátvorka, aby som to ukázal, čo robím. Keď máme Ačko, takto vyrátané, tak nám nikto nemôže zakázať sa pokúsiť vyrátať v tomto mieste, už toto môžem zmazať, vyrátať v tomto mieste 1, povedzme Bčko. Vektor B bude rotácia z tohto Ačka. Teraz keď to budeme robiť stále vektorovo, tak ako môžeme to, len nás to povedie do pomerne ťažkých matematických nuansov. Takže z pedagogického hľadiska sa obmedzím na niečo veľmi zjednodušené. Dohodnime sa, že keď budem mať tento systém, tak budem študovať nejaké vzdialenosti kmitanie, alebo teda zmeny dipolu, ktorý sa mení len z okolí osy Z. To znamená, že ten dipol sa pohybuje, respektíve má časovú deriváciu. Ten dipol má len PZ zložku. Vektor P má zložky 0, 0, PZ. Dobre, aby som to nemusel. Ak má zložku len PZ, tak tu nám bude PZ-ová zložka. Vzdialenosť stále je v priestore, ale to je stále R-ko, to nie je iné. Ale tým pádom toto nie je vektor, ale toto je len Z-ová zložka toho vektorového potenciálu. Lenže ak vektorový potenciál má len Z-ovú zložku, tak táto rotácia, napíšme si ju, a napíšem to, ako keby som písal v IEK, teda v karteských súradniciach. No a teraz, keď si predstavím, že mám len Z-ovú zložku, tak mám tu na nulu, tú nulu a tu mám AZ. Inými slovami, Z-ová komponenta vôbec neexistuje, BZ neexistuje, teda v skutočnosti BZ je rovné nule, alebo či už tieto derivácie, alebo tieto derivácie stále budú nulové. Existuje len Bx, ktoré je rovné Bx, teda ičková zložka, derivuj podľa y a z. A potom je ešte zložka, jedna bude plus a druhá bude minus, aby som to nepomýlil. Táto, to bude 0, takže táto zložka takýmto spôsobom na túto stranu a ide to hore, takže to bude s minusom, takže bude by bude minus, derivuj podľa x a stále az, áno, to znamená, že toto derivuj s týmto a ječkom, áno, hore.
Viete, ako sa roznásobuje determinant. Takže ešte raz, aby som vás uviedol. Toto je tento člen a teraz toto je tento druhý člen. Takže takýmto spôsobom budem vedieť vyrátať komponenty bx, by. A teraz to musím urobiť. Jednoducho tieto derivácie musím urobiť. Tak si napíšem, že to sa rovná. Rátajme bx najprv. Konštanty dáme pred integrál. My lomeno 4pi nás nezachránia. A teraz tu máme derivuj podľa y výraz, ktorý má tvar 1 lomeno r p z s bodkou, ktoré je ale v retardovanom čase. Prosím vás, ten retardovaný čas je naozaj terminus technicus, to sa vo fyzike používa, to nemá nič s mentálnou retardáciou alebo s psychológiou. To je jednoducho znamená, že je v čase, ktorý je redukovaný, ako keby som to chcel povedať, alebo v čase dozadu posunutý, to znamená, že retardovaný. Túto deriváciu ja viem urobiť. Jednoducho, najprv napíšem túto deriváciu. R je funkciou x, y, z, to sme si už niekoľkokrát napísali, to môžem napísať ešte raz, x na druhu plus y na druhu plus z na druhu, to celé na jednu polovicu. Takže toto sa rovná mi lomeno 4pi. A teraz derivuj podľa y, to je 1 lomeno r, takže to bude na jednu polovicu. Takže, ako to napíšeme, dajme tu na hranatú zátvorku a derivujeme len r-ko. R-ko derivované je na jednu polovicu, na minus jednu polovicu, takže to budú minus 1 polovica. Napíšem to, aby som sa nepomýlil a aby to malo hlavu a petu z na minus 3 polovice krát 2x a pz opíšem. PZ s bodkou aj s touto retardáciou tam jednoducho opíšeme. Lenže problém je v tom, že to R-ko, ako pozičná záležitosť sa schováva aj v tejto retardácii. A toto je tiež funkciou derivovateľnou. Áno, tu na jedno to R-ko je tiež cez y derivovateľné. Takže to je zložená funkcia, takže to sa dosť ťažko a hlúpo píše, ale tu je v skutočnosti zakopaný kameň úrazu. Takže ja to napíšem sem ešte raz, túto prvú časť, ktorá je jasná, to som si nemal mazať, ale nevadí, ja sa z toho nejako vysomarím. Budem to ukazovať tu na dole, to nie je až taká veľká katastrofa, mi lomeno 4pi. A tento prvý člen, minusko je minusko, dvojky sa vykrátia, ostane x lomené a toto je vlastne r na tretiu a tu je pz s bodkou. Dobre, to je celé to, čo sme tu napísali. Napíšme aj tu na tú retardáciu, to až tak vadiť nebude. Minusko, aby som nezabudol. No a teraz prichádza kruciálna vec na pochopenie žiarenia. 1 lomeno r opíšem, lebo toto už derivovať nebudeme. Robíme tú deriváciu podľa y. Takže plus 1 lomeno r opíšem, s tým nerobím nič a pokúšam sa derivovať túto vec. To je derivácia zloženej funkcie, pretože toto r je až vo vnútri. To znamená, že najprv musím derivovať túto funkciu p. Takže funkcia p je funkciou argumentu času. To znamená, že ja keď derivujem tú funkciu, tak vlastne aj keď ju derivujem cez y, áno, aj keď ju derivujem cez y, tak si to môžete napísať, ako by som vám to napísal, aby vás to neiritovalo. Aby vás to neiritovalo. Y môžem napísať niečo ako CT, áno, ako toto je vzdialenosť, aj toto je vzdialenosť. Takže keď derivujem cez y, ako keby som derivoval cez CT. Po slovensky povedané, táto derivácia je derivácia v čase, to znamená, že to je PZ, ale
druhá derivácia podľa toho argumentu, a argument je časom, takže takto, máte, ešte raz to napíšem, Marku, aby ste ma nepreklínali, že to je plné. Mám funkciu g, f, x. Áno, toto je zložená funkcia. Prvá, keď to chcem derivovať, tak vlastne urobím, dajme takto, že to chcem derivovať podľa x. Tak tento výsledok je najprv derivuj g podľa vlastne f, ako podľa celého tohoto, krát derivuj f podľa x. Rozumieme si? To je metóda, ako to derivujeme. Takže keď začínam derivovať túto zloženú funkciu, tak vlastne derivujem podľa času. To je to, čo som tu práve napísal, to je tento člen. No a teraz musím derivovať to vnútro podľa y. Lenže derivácia toho vnútra podľa y, no t od y nezávisí, takže to nebude. Príde tam mínusko, takže tu napíšem mínusko, lebo toto mínusko. 1 lomeno c tam ostane, to je 1 lomeno c, lebo to z derivácie nevypadne. Ale R1,2 derivované podľa y je presne rovnako ako predtým, len kým tu prečo som tu napísal x? To musí byť y, samozrejme, keď derivujem podľa y, to musí byť y. A rovnako teraz tu musí výsť y, lenže tu je r v čítateli, kdežto tu sme derivovali to r, čo je v menovateli, tak to bude y lomeno r. A analogicky táto časť bude minus mi lomeno 4pi zátvorka minus x lomeno r na tretiu p z s bodkou v tom retardovanom čase. Aj tu som mal napísať ten retardovaný čas, ale to až tak nevadí, to napíšeme minus. Zase som napísal x, y lomeno r na druhu c p dvakrát derivované z v tom retardovanom čase. Tieto dva členy, ktoré tu máme, či už jedno alebo druhé, to je jedno, to je len v jednom smere a v druhom smere. A tu som derivoval x, takže ako správne, tu som mal napísať x, už mi šíbe, už je neskoro. Tu sú y, tu musia byť x, správne som písal x. Sú dôležité v tom zmysle. Toto y delené r na tretiu je meter delené meter na tretiu. Tento člen klesá ako 1 lomeno r na druhu. Áno, tento člen klesá ako 1 lomeno r na druhu a je funkciou prvej derivácie p. Tento člen y delené r je meter delené meter na druhu klesá ako 1 lomeno r. 1 lomeno r. Je tam c, ale je funkciou druhej derivácie dipolového momentu. A to je to, čo robí žiarenie žiarením. Toto sa nazýva blízke pole. A je tesne viazané so zdrojom a naozaj je relevantné len v malej vzdialenosti od zdrojov, keď to r ešte nespôsobí, že tento člen je veľmi malý. Ten druhý člen má tú vlastnosť, že klesá len ako 1 lomeno r, to znamená, že aj pre veľmi veľkú vzdialenosť, kde on síce veľmi klesne, tak ale pointingov vektor, ak tento člen, teda b, alebo neskôr ečko, klesá ako 1 lomeno r, tak pointingov vektor bude klesať len ako 1 lomeno r na druhu a keď to budete integrovať cez plochu, inými slovami, keď to vynásobíte cez 4pi r na druhu, tak toto r na druhu sa vykráti s týmto r na druhu a zase dostávate to, že ten žiarivý tok cez veľkú plochu vo veľkej vzdialenosti bude konštantný. Ešte ináč. Tento člen, alebo aj tento člen,
sú tzv. Žiarivé členy, ktoré súvisia s tým, čo nazývame elektromagnetické žiarenie. Jednoducho vo veľkej vzdialenosti pre R veľké, oni klesajú ako 1/R, ako u všetkých sferických vln. Ale stále ich integrál bude konečná veličina, kdežto integrál z tejto prvej časti bude 0. A čo je najdôležitejšie snáď si zapamätať z tejto prednášky, alebo z toho konca tejto prednášky je, že žiarivý člen súvisí s druhou deriváciou dipolového momentu. Druhá derivácia v čase znamená zrýchlenie. Ak by som hovoril o pohyboch, tak vlastne druhá derivácia v čase nejakej polohy hovorí o zrýchlení. Inými slovami, žiarenie bude vznikať vtedy, keď sa nabité častice alebo aj dipoly pohybujú so zrýchlením. U dipola, oscilujúci dipol, je to veľmi jednoduché, aj ten pojem sa nazýva oscilujúci dipol kvôli tomu, že ja môžem napísať, že dipolový moment ako funkcia času je nejaké P0 krát nejaké sinus omega t. A tu si všimnite, že toto samozrejme má všetky možné derivácie. Prvá derivácia v čase bude jednoducho P0 krát omega krát kosinus omega t. Druhá derivácia v čase t nebude nič iné ako P0 krát omega na druhu a tu nám bude krát minus sinus omega t. A môžem robiť aj ďalšie derivácie. Inými slovami, ak niečo osciluje, tak má druhú deriváciu a tým pádom bude vytvárať žiarenie. Pozor, náboj, ktorý sa pohybuje rovnomerne a priamočiaro, samozrejme, že okolo seba bude mať magnetické pole. Áno, pohybujúci sa náboj vo vodiči vytvára o svojom okolí magnetické pole. To ako Amperov či aký zákon to je, to všetci dobre viete. Ale nevytvára žiarenie. Áno, rovnomerný pohyb, alebo proste nejaký pohyb tieto členy mať bude, ale nebude mať tieto žiarivé členy. Tieto žiarivé členy samozrejme budú mať aj náboje, ktoré sa pohybujú po kružniciach. Prečo? Pretože pri pohybe po kružnici existuje niečo ako A dostredivé. To znamená niečo, čo je dvakrát derivovateľné v čase a tým pádom nabité častice, ktoré sa pohybujú po zakrivených trajektóriách, nemusí to byť nutne kružnica, ale stačí zakrivená trajektória, budú žiariť. V dotyčnici k tomu zakriveniu budú vysielať žiarenie. Vo fyzike sa to nazýva synchrotrónne žiarenie. A vlastne toto synchrotrónne žiarenie, a teda tento člen efektívne, ako ešte by sme mali k ním dorátať Ečko samozrejme, ale to na to príde. Respektíve Ečko, dobre, poviem to neskôr. Synchrotrónne žiarenie je dôvodom, prečo sa napríklad v CERNe stavajú také veľké urýchľovače. Áno, že neviem. Prečo nemôžeme mať malý urýchľovač a musíme mať veľký urýchľovač? No kvôli tomu, že ak by sa pri istej energii niečo pohybovalo po malom polomeri, tak dostredivé zrýchlenie V na druhu lomeno R by bolo veľké. Keď zväčšíte R, dostredivé zrýchlenie bude menšie, inými slovami tento člen bude menší a teda bude to mať menej synchrotrónneho žiarenia. Jednoducho, čím väčšie energie chcete dosiahnuť na urýchľovači, tým ho musíte urobiť väčší, lebo keby ste ho urýchľovali tie častice na extrémálne energie pri menších polomeroch, tak by synchrotrónnym žiarením strácali toľko, koľko ich sa snažíte urýchľovať a už nič neurýchlite. Jednoducho narazíte na limit technického zariadenia. Ďalšia vec, ktorý jasne vidieť, že tento člen existuje, je situácia, keď nejaká nabitá častica prudko zabrzdí. Proste máte elektrón, ktorý vletí do wolframu a prudko v ňom zabrzdí. Má rýchlosť V, nejakú veľkú,
a zabrzdí v tom wolframe prudko. Čo to znamená? Jednoducho má veľké spomalenie. Spomalenie je rovnako dobré zrýchlenie ako hocičo iné. A tomuto hovoríme, že teda zase cez tento člen vzniká brzdné žiarenie, čo to najčastejšie poznáme v podobe klasického rentgenu. Áno, rentgen generuje rentgenové lúče vďaka tomu, že elektróny narážajú na wolfram, v ktorom extrémne rýchlo brzdia a pri tom brzdení cez tieto členy emitujú rentgenové žiarenie. Dobre, teraz sa konečne vrátime k tejto rovnici, prečo som ju doteraz nezmazal. No tú rovnicu som nezmazal kvôli tomu, že ak mám, ale zmazal som, čo som tu mal som napísané, ja to ešte raz napíšem, aby sme to mali. Tieto rovnice sme dostali z výrazu a z bolo rovné mi lomeno 4pi p s bodkou lomeno r, ak sa neviem, áno, tak toto bolo. PZ s bodkou lomeno r. Dobre, no a teraz, keď urobím divergenciu Ačka, ale mám len Z-ovú komponentu, tak celá divergencia Ačka, takto, chcem vyrátať, aké k tomuto zodpoveda Ečko. Dobre. Samozrejme, mohol by som rátať tú druhú rovnicu pre phi, áno, pretože tak ako som použil túto rovnicu a vyrátal som tieto členy, mohol som použiť túto rovnicu na priame rátanie phi, ale to nemá zmysel, lebo to je úplne zbytočná komplikácia. Jednoducho tieto rovnice súvisia s touto kalibráciou, takže keď urobím divergenciu z tohoto, tak divergencia z AZ, Ačka, nie je nič iné ako derivuj podľa Z a Z, lebo iné komponenty to nemá. Konštanta mi ide von. Minulá 4pi. A teraz divergencia je rovnaká derivácia v priestore, teda dz, ako táto derivácia tunha, alebo táto y-nová tuna. A derivujeme ten istý člen, takže sa stane to, že tam bude presne to isté, čo doteraz. Jednoducho bude minus z lomeno r na tretiu, áno, tento člen krát pz s bodkou, minus 1 lomeno r, a teraz pz s bodkou bude pz s dvomi bodkami, ale tu nám bude ešte to z lomeno r za tým. To je tá divergencia. Táto divergencia sa cez tento vzťah rovná tomuto členu, to znamená, že derivácia phi podľa času rovná sa, toto prejde na takto. Toto je vlastne 1 lomeno c na druhu, takže na druhej strane bude c na druhu krát, áno, dφ podľa dt je c na druhu krát minus divergencia a. Teraz za divergenciu a napíšeme to, čo tam máme. Toto už nepotrebujem. Takže máme minus divergenciu a. Minus divergencia a je, toto je minus minus, tak dáme plusy. Takže to bude z lomeno r na tretiu p s bodkou minus 1, pardon, to bude z lomeno r na druhu, z lomeno r na druhu p z s dvomi bodkami aj v tej retardácii. A teraz, keď chceme vyrátať phi, tak to musím jednoducho v čase integrovať. Takže phi bude c na druhu krát z lomeno r na tretiu p bez bodky, pz, lebo to je derivácia v čase, bude integrál v čase, pardon, tu je plus, lebo som zmenil obidve znamienka, plus z lomeno r na druhu. Mám dávať pozor, toto c, človek si to spomenie nakoniec.
Takže tu nám patrilo ešte C, aj tu patrí C, aby sme ho nezabudli tam, kam patrí. A tu je P raz derivované v čase. No a teraz, keď chcem Ečko bude minus gradient z tohoto tu, minus časová derivácia tohoto. Už sa mi to nechce tam ako rozpisovať. Inými slovami, gradient zase z tohoto, keď to budete derivovať, zase z tohoto urobí bodky tu na a odtiaľto druhú bodku a táto časová derivácia bude mať priamo z jednej bodky urobí tiež druhú bodku, takže presne rovnakým spôsobom, ale analogicky vzniknú aj pre Ečko členy, ktoré budú jedenkrát bodkované a členy, ktoré budú mať Z dvakrát bodkované a tieto členy budú zase súvisieť s týmito žiarivými členmi. Tento člen bude zase blízke pole, po slovensky povedané 1 lomeno minula z Bčka, stále dostanete to Hčko, teda pointingov vektor E krát H, to Hčko vyrobíte z Bčiek, Ečko je práve tu. Žiarivý člen tu naklesá 1 lomeno R, aj Ečkovi bude klesať 1 lomeno R, takže dokopy to bude 1 lomeno R na druhu, ale ešte raz, to 1 lomeno R na druhu znamená, že aj keď teda amplitúda alebo hustota toku toho pointingového vektora, hustota toku výkonu, čo je pointingový vektor, bude so vzdialenosťou klesať, celkový výkon, ktorý cez nejakú plochu prejde, bude stále konštantný a bude závisieť od toho zdroja, ktorý je vo vnútri. Ešte jedna veľmi dôležitá vec, ktorá je tu s tým spätá, s touto retardáciou a stojí to za spomenutie, je to, že ak pozorujete, čo sa deje vo vzdialenosti R, tak celkom určite vy nemôžete zistiť, čo sa deje so zdrojom, pokiaľ ten signál tam neprejde. Takže to je zmysel tej retardácie. To znamená, že aj keby zdroj zmizol, že vlnenie ustane, toto vlnenie si už svoju vlastnosť odniesie od toho zdroja, kedy tam bol. Jednoducho, pokiaľ to vznikali vlny, a škaredo to kreslím, lebo so vzdialenosťou, ak by som to kreslil, mám zdroj, ktorý vytvára vlny, povedzme, tejto veľkosti. Áno? Nakreslím takúto vlnu, aby to nejako pekne vyzeralo. Povedzme takúto vlnu. Vo väčšej vzdialenosti to bude klesať a tie vlny budú sa zmenšovať. Áno? Chcel som, predstavte si, že to je 1 lomeno R na druhu, ale to už je jedno, v princípe ide len o to, aby sme rozumeli, čo tým chceme povedať. Samozrejme obidvoma smermi, ale teraz chcem povedať všetkými smermi. No a teraz, povedzme, v tomto okamžiku ten zdroj prestane existovať. V tom okamžiku táto vlna už nebude, lenže táto vlna sa spokojne rozšírila a tu naozaj tá vlna bude pokračovať ďalej, ako že ten zdroj nie, len jednoducho táto časť vlny tam už nebude. Ešte v nejakom ďalšom čase, ten zdroj tam už stále není, ani táto vlna tam nebude, lebo sa posunie ďalej, ale tu nás znova pribudne, len bude menšia, alebo postupuje stále ďalej a ďalej. Inými slovami, žiarenie spojené so žiarivým členom stráca kauzálnu súvislosť s zdrojom ako takým a to, čo žiarenie nesie zo sebou informáciu, to je informácia, ktorá vznikla v čase toto R delené rýchlosť, ktorou sa to pohybuje. Nenesie informáciu, keď žiarenie dorazí sem, nejakovsky nehovorí o tom, čo robí ten zdroj práve teraz. Hovorí o tom, čo ten zdroj robil pred tým časom toho T-R lomeno C. Toľko to. Keď sa pozriete do múdrych knížiek, ako to reálne vyzerá okolo takého zdroja, to sú veľmi zložité obrázky, a
A to si asi urobíme len to na cvičenie, lebo tie obrázky a vysvetlenie tých obrázkov, čo tieto členy a potom čo to Ečko znamená, naozaj je dobré veľmi presne nakresliť s dipolom, pretože na tom dipole je to aj najlepšie vidieť, takže ak sa neurazíte, toto si nechám na cvičenie a pripravte si otázky na cvičenie k týmto veciam, ktoré vám neboli jasné. Zvlášť s tými mojimi omylmi tu na, aby som správne písal x a x, kde mali byť x a z, kde mali byť z a c, kde mali byť c. Prejdite si to a skontrolujte sa, či som sa náhodou niekde to nepomýlil, ale znamienko hore-dole. Dôležité je druhá derivácia a x lomeno r na druhu, to znamená, že keď sa vykráti meter s týmto metrom kvadrátnym, takže to klesá len ako 1 lomeno r. Samozrejme, všetky tieto vzťahy sa dajú napísať vektorovo, to nejde o to, že by som musel písať len po zložkách, ale je jednoduchšie a podľa mňa pedagogicky vhodnejšie radšej napísať jednu, dve zložky, ako nejaké zložité to vektorové vyjadrovanie, pretože v tom sa stratíte oveľa ľahšie ako v týchto zložkových vyjadreniach. Takže toľko to. Ďakujem.